Ahojte milí priatelia, a srdečne vás zdravím pri nedeľnom videu o pletení. Ja sa volám Iva. Ak ste tu prvýkrát, tak ma nesmierne teší, že ste si zapli moje video. A ak ma sledujete pravidelne, tak vám za to veľmi ďakujem. A tiež sa veľmi teším, že sme zasa spolu, aspoň takto. Volám sa Iva, na Facebooku ma nájdete ako Tvorilka Iva. Tiež tam mám stránku vecičky od Tvorilky Ivy. Tam si môžete pozrieť mnou farbené pradienka alebo všetko, čo som za posledné roky vyrobila, uplietla, namalovala. Ďalej ma nájdete na Instagrame. Tam som bosorka_dole Iva. A ešte som, kde som? Ešte som v skupine Pletieme s Tvorilkou Ivou a babičkou Míšou a tiež u babičky Míši a Tvorilky Ivky. Nikdy neviem, ako je to správne. Dnes je nedeľa ráno, ja som si trošku privstala, pretože minule ma tu trošku tak ožarovalo slnko. A teraz tiež vykukuje, síce sú aj mráčiky na oblohe, ale je nádherné počasie. Ale obávam sa, že za chvíľu mi tu zase začne svietiť a nebudete nič vidieť. Takže ja som si pristala. Potom som zistila, že mám málo nabitý mobil, však klasika. Hlavne, že som si všetko večer už nachystala. Tak ešte som čakala pol hodiny, kým sa mi nabije mobil. A to bol čas, že ja som si, dievčatá, namalovala obočie. Tí, čo ma poznáte, viete, že chodím bez obočia, normálne bez hanby. A tak mám obočie dnes. No, dnes budem za peknú. A takže ideme na to. Idem vám ukázať, čo som si uplietla. Toto poznáte. Tričko zo sumraku Bavlna ľan. Áno, bavlna ľan. A zo šafránu. Takéto moje fakt patrí medzi najobľúbenejšie. A takéto tričko ja som si z toho istého materiálu uplietla. A toto som farbila ďatelinu. Mi zostal taký kúsok ďatelinu a šťavel. Takže ďatelina a šťavel. Tejto som mala iba 3 kopka. Viac mi z nej nezostalo. To som si tak uchytila v poslednej chvíli. No a ja vám poviem hneď spotrebu. Vidíte, ani to som si nenachystala. Je to veľká tunika nakoniec. Nie je to len také tričko. Mám tu niekde vlas. Je to veľká tunika. Patent som robila na ihliciach 3,5 mm. Nahodila som 166 očiek, takže naozaj je to taká oversize tunika letná. A telo som robila na 4,5-kách. No, spotreba 389 gramov a toto je regulérne 48 veľkosť, lebo je mi to dosť voľné, ale tak som to chcela. Je to fakt veľké. Nie je to ešte opraté, takže to také ešte fakt veľká tunika. Široká, pozrite. A tým pádom, že som urobila takúto veľkú tuniku, tak ja som si aj ten rukav urobila takýto trojštvrťový, ako mám tu. A toto, vidíte, takto je rukav. A toto tričko vlastne bude slúžiť takému účelu ako toto. Pôvodne ja som chcela si urobiť takýto veľký výstrih letný. Ale teraz robím ako na pase výstrihy, ktoré sú jarné, ktoré nie sú letné. A tým pádom ja automaticky som nabrala určitý počet očiek, takže výstrih je menší. Ono, keď je to na mne, tak výstrih je príjemný, asi takto. Ale bohužiaľ, teda nie je to úplne akože na to teplé leto, ale mám z tohoto materiálu nafarbeného ešte hodne.
Takže nevadí, bude to vlastne taká prechodná tunika, alebo keď budú trošku chladnejšie letné dni, môj obľúbený rukav. No a samozrejme teda telo je na 4,5, ale ja som hľadala, išla som robiť teda rukavy a hľadala som ihlice 4,5. No ja, ako som to odložila na chvíľu, tak ja som medzi tým tie 4,5 bola kde použila, neviem kde. No a mala som len 5 ihlice. Ale viete, že to vôbec nevadí a ja si myslím, že celé tričko mohlo byť na 5, pretože ono má byť vzdušné, ono má byť, pozrite sa, aký ten materiál padavý. Je to úplne skvelé, skvelé, fakt. A má cez to prefúkovať vetrík. Toto som robila na 3 a je to naozaj hodne zbité. Už by som tú bavlnu ľania na 3 nerobila. Ale ja fakt sťahujem. Takže zasa neberte si zo mňa veľmi príklad. Ale páči sa mi to také vzdušné. No idem to už dnes oprať. Idem inak dnes oprať aj ten kardigan z Potulopy, čo ste videli minule. Tak držte piesti, že nech sa mi to podarí zastabilizovať tú farbu. A operiem si aj toto. Tak ono sa to ešte trošku tak uvoľní. Ono po tom šití je to také... Ešte sa to musí usadnúť trošku. No a teším sa, už si ho teda zoberiem samozrejme do Chorvátska. Neviem, aké bude počasie, pretože predpovede sa dosť líšia. Niekto nám predpovedá, že nám bude pršať väčšinu času a že bude chladno. Ale ja toto tričko nosím, keď je tak okolo 20 stupňov. Ja som totiž to ohnivé znamenie, ja som lev a mne je teplo. Ja mám toľko energie, že ja aj keď schudnem, tak väčšinou dievčatám býva zima a mne je teplo. A pre mňa je toto na tých 20, no možno 22 max, ale tých 19-20 ideálne. Keď je vonku 16 stupňov, tak ja už nosím pulovre von. Pulovre a vesty a svonča a také veci. Takže uvidíme. Rozhodne som s tým veľmi spokojná. Neviem, čo by som vám k tomu ešte povedala. Odporúčam tento materiál. No ja neviem, či to budem farbiť budúci rok, lebo to bola neskutočná práca. Donútiť bavlnu s ľanom, aby sa zafarbili. To je fakt veľa prehovárania, ale pletie sa z toho výborne. To som veľmi spokojná s tým materiálom a nosí sa to fakt dobre. A toto triko je veľa nosené a ono nemá žiadne žmolky. Žiadne, ale ja to vieme, že bavlna pri tom žmolkuje. Je tam 60% bavlny, 40% ľanu. Nie je to ani tvrdé pri pletení, nebolia prsty. A samozrejme, ono to ešte za každým praním zmekne, takže toto už je tak mekulinké. A toto je bavlna, 100% od Dropsu, toto hnedé. A vôbec to nevadí. Tá bavlna tomu nič nerobí. Ani necítiť nejaký rozdiel. Takže, no fakt, toto tričko milujem veľmi. No a teraz by som chcela ešte si nahodiť. Ja som to mala aj na Slovensku, keď som bola, ale nebol čas už na to. Toto je kvetinový záhon a toho mám tiež málo, toho mám tiež len dve pradienka, takže toto je bavlna ľan nezafarbená, naturálna, takže to si dám k tomu. A mám tu z Grundu, ja som vám to už kedysi ukazovala, že som si nakúpila bavlnu a je to teda z firmy Grundu. Aha, kde to máme? To je farba 009 a 100% bavlna. Ihlice 3 až 4 odporúčajú. Ja to zase budem robiť asi na tých 4,5. 50 gramov je 115 metrov. Toto je zasa v 100 gramoch 360 metrov.
No takže chcem si urobiť toto. To bude nádherné spolu. A nebudem ale robiť asi klasické pasiky, ale budem asi to striedať po jednom riadku. Aha, to som vám ešte chcela povedať, že ja keďže som mala viacej šťavelu ako tej ďateliny, tak ja som to striedala tak, že ja som mala 3 pradienka a urobila som 2 pasiky zeleným, 1 pasik ďatelinou. Takže, no, tuto som robila len ďatelinou a ďalej som dala pasiky takto, na tých rukávoch. A tu na hore som, takto to vlastne vzoruje, keď nepasikujete. Ale mne sa to viacej páči, keď sa pasikuje. A dokonca ja už budem robiť stále tak, že keby som robila aj len z jednofarebnej, tak budem buď 2 alebo 3 tie pradienka striedať, a aby mi to nevytváralo tie fľačiky. Ale toto by malo byť, toto bude melange skôr, pretože toto je inak farbené. Toto sa ani nebude musieť striedať, pretože tam sa naozaj tie farby striedajú veľmi rýchlo. Kdežto toto som farbila, polovica bola zelená a polovica bola farebná a vtedy to takto pruhuje. No, nafarbila som si hodne z tohoto materiálu bavlna ľan, takže ja mám pre seba toho dosť. Počujem niektoré kamošky, ako hovoria, ty sviňa, nám si už nedala viac. Presne viem, kto to hovorí z Martina. Nebudem menovať, ty vieš, kto si. Ale nehnevam sa, mám ťa rada. No, takže toto teda najbližšie z letných vecí. A teraz mi tak prišlo na že ako ja som sa zmenila za posledný rok, čo sa týka pletenia, ale meníme sa stále a ja dúfam a verím, že k lepšiemu. Schválne si pozrite niektoré moje staré video z pred roka, alebo z tých prvých videí, z prvých možno 3-4. A nebudete chápať možno, čo sa so mnou stalo. Že ja robím na takých šparátkach. Pre mňa už kedysi, fakt pár rokov dozadu, boli 4 šparátka. Ja všetko 5, 6, 7 ihlice. A keďže som robila len vrchné kardigany, ja som takéto trička nerobila. Povedala som, že v živote by som si neurobila letné tričko. Ja som si kedysi urobila raz a ja niekde nájdem aj fotku. Keď sa mi podarí dostať z povaly albumy dole, keď sa sťahovali. Tu je málo miesta, tak ja som veľa krabic s albumami odložila na povale. A keď sa mi to v lete podarí dostať dole, tak vám niektoré fotky ukážem. A jedno letné tričko som si robila fakt v živote a som povedala, že nikdy viac. A ja teraz robím z takéhoto materiálu. Ale je pravda, že toto som robila na trojkách minulý rok, keď sme boli na Santorini. A že to bolo fakt som ho robila vyše týždňa. A to som dosť teda intenzívne plietla. Ale je to na trojkách a je to dosť nabité na mňa, no. Ja mám radšej také tie vzdušnejšie a rozmýšľam, že nejaký dierkovaný vzor si urobím. Aby bolo fakt na veľkých ihliciach dierkované, aby bolo fakt na to počasie, keď je 30+. No. Ďalej, čo mám v pláne? Toto som samozrejme, že nestihla dorobiť. Ináč to merino samotné je oproti tej ponožkovke hodne ťažké. Hodne je to ťažké. Urobila som teda 2 diely a neviem, čo som vám to ukazovala, je to možné. Že som sa ešte nedostala k rukávom, takže mám 2 diely. Nedostala som sa ešte k rukávom vôbec, takže to ma čaká a to by som chcela ešte do odchodu stihnúť. Ešte vlastne mám s dneškom 13 dní. Asi. Hej, 13 dní mám do odchodu. Takže snáď
snáď ešte niečo postíham a takže tuto idem robiť rukávy, najprv to ale zošijem. Pýtate sa ma dosť často, ako robím ja ten krk, ale robím to teda na diely. Zošijem to takto pekne, na jednej strane to plece, takto si ho, mám ho naopak. Samozrejme rubovou stranou von. Ak ste niekedy šili v rukách klasicky, tak ja používam taký steh. Neviem ani, ako sa to volá. Možno vám to niekedy ukážem. Ale zošívam úplne tak, ako keď niečo zošívate v rukách. Neviem vám to teraz nejak ukázať. No, ale zošijem si vlastne takto jedno rameno. Potom to vyvrátim zošité naopak. Ja väčšinou začínam teda predným dielom a tu na takto si začínam naberať. Hej, toto máme akože zošité, toto máme akože zošité a ja si tu na začnem naberať očka. Naberiem si očka, idem cez to zošité až sem, na druhú stranu a pletiem patent. A patent pletiem hore, dole. Vždy ho robím na oveľa menších ihliciach. Ono sa to tak pekne stiahne, pekne to bude držať. A potom jednoducho ten patent tu na odhora zasa vyvrátim tu na rubovú stranu a krásne ho takto zošijem až na plece. Ono to vôbec nie je vidieť na tých patentoch. To vôbec nie je vidieť, že je to tu na je to zošívané na tejto strane. Vôbec to nie je vidieť. A tým pádom ja si myslím, že taký úplne veľký výstrih sa na okrúhlej ihlici nedá ani skrátenými riadkami docieliť. Keď robíte príliš veľa skrátených riadkov, tak ten jeden diel budete mať dlhší, zákonite. Takže toto sa dá robiť len keď robíte na diely, takéto výstrihy. No a potom, keď už to mám teda toto zošité, patent mám hotový, tak si tu naberiem na ihlicu zasa očka a zasa štrikujem hore, dole a túto časť toto a toto dole zašijem. Mne to nevadí zašívať. Samozrejme, že urobím si aj nejaký raglán. Určite mám to aj v bingu. Takže robím si aj raglán a urobím si aj kruhové sedlo. Ale momentálne, zasa nemám časa s tým, lebo ja viem, že keď to budem pliesť, tak mne to bude dvakrát tak dlho trvať, ako pletenie tohoto môjho spôsobu. A teda ja neušetrím čas ani na zošívanie, pretože kým sa naučím ten raglán robiť a kým to budem robiť tak rýchlo a bezmyšlienkovite ako toto, tak ubehne nejaký čas, ale ten čas ja do toho chcem investovať, ale neviem ešte, stále to odkladám, pretože ja mám toľko toho, že ja si chcem urobiť toľko veľa toho. No, som skrátka, ja neviem, nejaká divná. A minulý týždeň, keď som hovorila o Janke z Linia.cz, tak hneď ako som dotočila video, minulý týždeň, tento týždeň v stredu, hneď ako som dotočila video, tak bože, prepáčte, mám tu ten krásny strom a obhospodarujú toto územie dve straky. To sú vždy páriky strak, ktoré vlastne nejak majú pod palcom nejaký priestor a usmerňujú vtáčiky, neznášajú holuby a tak ďalej. A teraz mi tu pristála straka a my pod tým stromom parkujeme. A kadila. A muž bude rád, lebo to išlo určite na naše auto. A budeme mať šťastie, ja hovorím, no. Aj máme veľa šťastia, máme naozaj, a máme to auto väčšine okadené z každej strany, keď parkujeme pod stromom, že? Kde sídli veľa vtáčikov a párik strak. Dobre, zase som odbočila. Takže, ja som to pozerala, to Jankine video a ona tam robila ten jeden krásny pullover, ukazuje ho na konci
kde má polovičku jednej farby, potom je to predelené kontrastným pasikom a polovičku druhej farby má hore. A ona práve hovorila k tej farebnej typológii, že vybrala si kedysi nesprávne farby a ukazovala, ako to sačkom inej farby sa dá zmeniť a že ho môže nosiť. No ale mi sa veľmi páčil ten štýl toho pulovra a to som vám ukazovala, že chcem nahodiť z týchto, a som si zle vytiahla. Som vám ukazovala, že chcem z týchto priadzi nahodiť. Je to Eco Puno a z Lana Grossa. Hovorím to dobre, z Lana Grossa. A je to Kid Silk od Dropsu, takže dala som dokopy tieto dve. A dala som dokopy tieto dve. Tiež Eco Puno zase inej farbe. A toto je taká šedá zasa Kid Silk od Dropsu. Ináč báječná kombinácia, no a samozrejme, že som to teda hneď v stredu nahodila, pretože mi sa ten pulover Jankin tak páčil a ten nápad, takže ja som to robila takto. Potom ale mi prišlo na že prečo som ja nedala, aj k tejto modrej som mala dať túto šedu. Bolo by to také viacej tón v tóne a bolo by to také, nebola by tá modrá taká jasná, aj keď ona je voľučko modrá a toto je fakt, že o hodne tmavšie. Ono to ešte vyzerá svetlejšie na tej obrazovke ako v skutočnosti. V skutočnosti ona je taká, fakt taká, trošku s takým došeda nádychom. Bolo by to krásne aj táto modrá s týmto šedým. A nebol by taký veľký kontrast. Ale mne to nevadí, mne sa to veľmi páči, táto kombinácia sa mi veľmi páči. No nebudem to mať také elegantné ako Janka, pretože no, je to aké to je. Ale mne takéto kontrasty nevadia. No ale rukávy, ona mala rukáv tiež vlastne niekde tu pekne je to teda, bolo v jednej rovine tie pásiky. Tak tiež som myslela, že dám nejak pásik, no dievčatá nedám. Bude celý pásikový ten rukáv. Takže toto je zasa trošku oversize tunika bude, takže rukáv bude mať nejak odtiaľto asi, takže taká dĺžka rukáva, bude dlhý. A urobím pásiky, ale neurobím teda len dvojfarebné, ale k tomuto, k tejto šedohnedej farbe, ináč tá farba je tak dokonalá, to je fakt niečo medzi šedohnedou, nádherná farba. K tejto farbe dám aj taký mohér, potom dám k tejto farbe aj taký mohér a potom dám aj klasický, ako som mala, že dám aj takýto prúžok. Proste ich pokombinujem medzi sebou a budú prúžky. Prúžky budú také široké ako toto, ale budú teda odtiaľto, ako naberiem rukav, až dole budú prúžky a pokombinujem tie farby tak nejak medzi sebou. No a vlastne toto si už robím predný diel a toto je zadný diel, ten mám už hotový. Takže zadný diel vyzerá takto. Robila som väčší ten výstrih, pretože chcela by som ten patent, ten výstrih bude asi tak, ale ten patent bude potiaľto a chcem naozaj taký veľký výrazný patent na tom. No takže takto vyzerá ten zadný diel. Je to taká dlhšia tunika. V podstate ako 1/3 skoro je toto. 1/3 skoro je tá šedohnedá a 2/3 sú z tejto modrej. No ale je to krásna. Tá pletenina je, ak chcete niečo naozaj lahučké, hebučké, to je, a s tým moherom, no je to naozaj, pozrite, ten chopok vidno krásne. Nádherné to je. A toto je Eco Puno, ja som vám vlastne čítala zloženie, ale ja vám ho ešte prečítam.
Ja toto chcem teda doraziť do stredy. Chcem to dorobiť. Tak uvidím, či sa mi to podarí, ale ak ste nevideli minulý diel, tak ja vám ešte raz prečítam zloženie. Na veľkosť 38 až 40 treba 300 až 350 gramov. Odporúčané ihlice 4 až 4,5, čo sa mi zdá hodne, ak nesťahujete. Ak stiahujete, tak v pohode. V 50 gramoch je 215 metrov. To je na 100 gramov 430 metrov, akože to je viac ako tá ponožkovka má 420. Uvidíme, čo sa stane s tým po opratí. 72% bavlna. To by som ani nepovedala, ale je to fakt jemnulinké. 17% merino a 11% baby alpaka. Fakt luxusné zloženie. No ja si myslím, že toto by mohlo byť kľudne na letné tričko. Tam 17% merino to nie je veľa, tomu dodáva práve tú jemnosť, tú hebkosť. A ja si myslím, že pokiaľ vyslovene nemáte alergiu na tieto prírodné materiály, tak akože toto nebude pýchať nikoho. Je to z obchodíka Línia CZ a ja to pletiem na 5 ihliciach. Hodne sťahujem, ale teda dierkované to nie je, tá pletenina je nádherná. A ihlice Adi Novel, moje najobľúbenejšie ihlice. A ja ich mám teraz viacej. Som si ich viacej zabezpečila, pretože viacej kusov, pretože fakt sú moje najobľúbenejšie. A ináč tieto Adi, aj tu na ten prechod, úplne to, tá vlna tam sama sa premiesňuje z toho, čo to je, lanka. A ja neviem, mne ten štvorcový tvar, a to, že má to tu na tie vrúbočky, je to neskutočne teda vyhovuje a tiež sú z obchodíka Línia CZ. Milujem to. No, tak ja si myslím, že toto ekoplno, neviem, či ho Janka ešte má teda, lebo ja niekedy niečo ukážem aj už neskoro, keď to už nemá. A už mám dlhšie túto priadzu od nej. Ale je to nádhera. Fakt. Bolo veľa farieb a mne sa teda toto páčilo. A vyslovene som si to kúpila, že túto kombináciu, ja si odkladám už etikety, aby som vám vedela povedať, ktoré farby som koľko minula, ale zostane mi hodne. No ale ja teda keď beriem, tak beriem veľa, aby mi aj zostalo. No, takže tu sú moje plány dokončiť tento pullover zo 100% merina, potom dokončiť tento pullover z ekopuna a kycilku, potom nahodiť toto letné, a to by som si chcela urobiť ešte kým odídem na dovolenku. Tak uvidím, ako sa mi to podarí, ale už urobím to tričko taký rozmer, jak toto, že nebude oversize letná tunika, ale bude klasické tričko. Ja totižto k tomuto chcem nosiť elastiaky a ja v lete nosím elastiaky také pod koleno, také tenké, fakt letné a potrebujem, aby som mala samozrejme k tomu pod zadok tuniku až na boky. Nebudem ukazovať zadok ako niektoré tety, bože, keď to vidím, tak čistá katastrofa. Ako zadru elastiaky, 100-kilové tety v mojom a ešte staršom veku. Vyzerá to desne. Inak zasa mám to trošku rozparok. Ja ich milujem, tie rozparky tam. No, takže toto je fakt taká oversize mikinák. Vidíte, akože fakt, mi je to riadne voľné. A ešte to trošku povolí, ale tak som to presne chcela. K tým elastiakom. No, biele tenisky a môj batúštek,
ktorý je jemne do ružova, tak myslím, že to bude super. A mám také tmavozelené elastiaky, také úplne tmavé, také zeleno-modré voľa, keď to k tomu pôjde. Tak chcem ísť teda vybavená na tú dovolenku, samozrejme, že toto si beriem. Beriem si aj ten vlnený pasikavý, môj najobľúbenejší, pretože fakt neviem, ako bude. Beriem si aj klasické, normálne, obyčajné kupované trička a na to tie svetriky, čo ste videli kupované, ktoré si chcem teda podľa nich upliesť. A už som sa rozprávala s babičkou Mišou, takže mi poradila strih toho svetrika. Miška, ďakujem. Poradila mi strih toho svetrika ružového, že ako ho vlastne urobiť. Tak si myslím, že s tými inštrukciami, že to zvládnem. No a ešte by som vám chcela ukázať, ja som si pre seba farbila jednofarebné. A to ešte, ak som farbila samozrejme naposledy. Všetky tie vlnky na predaj sú odložené, zabalené v krabiciach. Tie otvorím až v júni, pred 18. keď bude predajná akcia. No, ale ja vlastne mám veľmi málo takýchto basicových pulloverov, jednofarebných. Takže som sa rozhodla, že z týchto všetkých vlniek ja si urobím jednofarebný pullover. A toto je takáto tyrkysová, krásna farba, nádherná. Nemajú ešte stále mená, nemala som na to čas. Niektoré už majú, lebo som ich robila. Jesenné listy poznáte. No je to teda z toho lepšieho materiálu. Aj to cítiť, že to úplne jemnučké. Toto neviem ešte, ako sa bude volať. To je taká tmavá modrá. Vidíte, ako chytá tá farba, že ona nechytá všade rovnako. A to je presne ten dôvod, prečo som si farbila aj jednofarebnú priadzu. Je to teda tá ponožkovka, ale je tam na 10%, je tam menej nylonu a 10%, ja zase neviem presne to zloženie, 10% viem, že je hot wap. A nejakých 70% je vlna, 20% by malo byť nylon a 10% hot wapu, ale viem, že 10% hot wapu je určite, ale ja už neviem. Bude to na etiketách, ešte ich nemám vyrobené, ale toto je takáto tmavo-modrá. Potom som ešte farbila teda oceán. Nie, toto je tmavo-modrá a toto je taká, vidíte, oni sú trošku rozdielne. Toto je tmavá fialová. Tu na to vidieť krásne ten rozdiel. Tmavo-modrá, tmavá fialová, ale no, neviem, či to vidno. Sú nádherné a samozrejme oceán, môj obľúbený. Z toho som robila si ja. Ten pasikavý a ešte hmlu, ale hmlu som už nerobila. Lebo nemám s ňou žiadne plány. Takže z každého bude jednofarebný a od tohoto oceánu chcem ešte aj malý šálik, ten Sophie Scarf, myslím sa volá. Tak ten si chcem urobiť. No a sú nádherné aj tieto jednofarebné. Ja som ich urobila samozrejme aj pre vás. Hej, to vidno ten rozdiel tmavo-modrá, tmavo-fialová. Krásne sú. Ja som urobila aj pre vás tieto jednofarebné, keď už som farbila sebe. Ja keď som začala farbiť ponožkovku, tak ja som bola toho názoru, že farbiť jednofarebné pradienko ručne, že je úplne zbytočné a že treba kúpiť jednofarebné, lacnejšie, napríklad ponožkovku Fabel, hej, alebo alpaku, tiež z Dropsu, mi vypadlo, ako sa volá. No a že vlastne to doplniť tú ručne farbenú nejakou lacnejšou jednofarebnou, že vám urobí tiež dobrú službu. Až kým som neuplietla ten pasikavý pullover, ktorý je môj najobľúbenejší, a
A videla som, ako vlastne tá ručne farbená jednofarebné pradienko, aké farby vytvára. Že ono to nie je jednoliatá farba, ako keď z fabriky si kúpite fakt, alebo z fabriky farbenú priadzu, že tam nemáte žiadny tento melanž. A ono to vyzerá tak nádherne na tej pletenine. Fakt to dodá takú plasticitu, taký 3D efekt, takú hĺbku, že ja som bola tak nadšená, že začala som si farbiť aj jednofarebné, z ktorých som ešte nič neuplietla, lebo medveď. Ale rozhodne chcem mať zo všetkých týchto farieb, budem mať jedno tričko. Neviem, či zrovna nejaké veľké vzory budem robiť, asi ani nie. Ja som tá jednoduchá pletuška, že mám rada jednoduché veci. Niekedy skombinujem pásik s dierkami. Ono to teraz veľmi nevidieť. Neviem, asi to nevidieť, tie dierky. Neviem, ako to natiahnuť. No, nevadí, sú tam. Ono to vidno na mne, aj v zrkadle si to vidím, tu toto nevidno. Takže často si robím len úplne jednoduché veci a možno niečo vymyslím, možno len patent bude nejaký zaujímavejší alebo niečo, ale potrebujem naozaj nahradiť moje trička, ktoré mám z Bomprixu, ktoré som teda nosila a potrebujem to nahradiť základnými pletenými úplne hladkými tričkami alebo s minimálnymi vzormi. Čož bude práca, pretože to naozaj musím robiť na 3,5-kách, na väčších líciach nie. Keďže to má trošičku aj zahriať, to budú jarné jesenné veci. Mne je v tomto materiáli ponožkovom dobré tiež, keď je nejakých 20 stupňov, 19-20, keď je teplejšie, nie už je v tom teplo. Ale je pravda, že možno keby som to robila s krátkym rukávom a na veľkých ihliciach, že by to bolo také akože letné dierkované, tak možno, že by mi v tom nebolo teplo, ale to možno niekedy vyskúšam. A ja mám tých jednofarebných ešte viac. Ja chcem urobiť ešte jednu vec z nefarbenej tejto priace. By som si chcela upliesť polové a potom ho zafarbiť. A zafarbiť ho tak postupne, že rôznymi farbami, že bude viac farebný, ale že už ho vlastne zafarbím upletený. Nie je to celkom predstaviť, pretože tam každá strana sa vlastne bude farbiť inak. Teda najprv ho budem musieť rozložiť, zafarbiť jednu stranu, potom otočiť, zafarbiť druhú stranu. Potom ešte chcem skúsiť aj tú mačaciu techniku. No, bude to veľmi zaujímavé, ale rozhodne to chcem vyskúšať, že už vlastne zafarbiť hotový pullover. Ale tých jednofarebných tu mám ich 3, 4, 5 farieb a ešte mám 6, 7, nejakých 8 jednofarebných pulloverov chcem. Nie je to veľa, pretože chcem to nosiť namiesto tričiek s dlhým rukávom. No, takže uvidím, ako to vôbec vyjde. A prečo vlastne som jednoduchá pletuška? Kedysi pred pár rokmi, ja som teda plietla stále. Ešte keď som mala 12 rokov, tak mama ma naučila štrikovať. Uštrikovala som niečo na bábiky, ale to ma teda extra nebavilo. Ale nejaké maličké veci, nejaké 2 roky som tak skúšala, nejaké šáliky a potom som to vypárala a tak. A keď som mala 14 rokov, som išla na prvú brigádu v Byči do Kinexu. Možno niektorí poznáte, tá firma ešte stále existuje. A ja som si za 2 mesiace zarobila 1200 korún, čo bolo vtedy úžasné. 600 korún proste mesačne. Pre 14-ročné decko to bolo krásne. Normálne platy boli len o malinko vyššie. Takže ja som mala za 2 mesiace 1200 korún, bola som šťastná jak bocha.
A kúpila som si aj bielu priadzu a ja niekde som aj v tom puloveri odfotená práve v tých starých fotkách. Tu som si urobila svoj prvý pulover, ktorý mi mama nahodila. Robila som ho samozrejme na 2 ihliciach. Ja som urobila predný, zadný diel a rukavy a mama mi ho zošila, urobila mi patent na krku. No a potom vždy z brigády ďalšej, každý rok som si kúpila na jeden pulover a samozrejme som si kúpila oblečenie od hlavy po pety, pretože 1200 korún to bol fakt veľký peniaz. A ja som preto rada chodila na tie brigády, lebo som mala svoje peniaze a to bolo úplne skvelé. A ja si myslím, že je dobré, keď deti chodia na brigády, keď im rodičia nekupujú všetko, pretože sa naučia pracovať, to je jedna vec. A potom tá radosť z toho, že máte niečo z vlastných rúk a ten pocit, to v tých deťoch zostane. A ja si myslím, že deti, ktoré v detstve chodili na brigády, že sú v dospelosti pracovitejší ľudia. Neviem, mám z toho taký pocit, možno je to blbosť, možno máte iné skúsenosti, ale... No a potom som vlastne plietla veľmi na materskej dovolenke a to sme sa presťahovali do Žiliny, to bolo v 87. roku, 1987. My sa presťahovali do Žiliny a tam sme boli samozrejme samé mladé rodiny s deťmi a chodili prvé tie mohery, také už lepšie akože z Maďarska. Ja som si z toho plietla pulovre a fakt to na 5-kách, na 6-kách sa dalo štrikovať a neviem, aké to bolo zloženie, ale podľa mňa tam bolo veľa akrylu, ak nie sami, ale to nás tedy nezaujímalo vôbec. No a my sme niektoré plietli, ale ja som hodne plietla na zákazku. Ja som taký pulover dokázala urobiť pri dcére na materskej za 3-4 dní a fakt som ich teda naplietla vtedy mraky. Takže ja som si privyrobila aj na materskej. Robili sa trošku iné vzory, ale potom ešte vlastne som si našla kamošku, ktorá bola tiež na materskej a plietla, ale bola to Helka z vedľajšieho vchodu. Ja som mala dceru Mišku, ona mala syna Miška. Vidíš, mám celý čas na krivo kameru zasa, nevadí. Ona mala syna Miška a sme spolu štrikovali krásne veci. A potom vlastne som už bola s Toníkom, už sme sa nejak odsťahovali a potom som už tak veľmi neplietla, ale nemala som nikdy pauzu. Ja som vždy uplietla minimálne 2 pulovre za rok. Takže úplne, že by som neplietla, ja neviem, rok alebo tak to sa nestalo. Ale potom prišiel čas, kedy ja som zistila, čo robí mainstream a správy oficiálne a tak. A ja som sa rozhodla, že nebudem pozerať televízor. No jasné, pozerám aj teraz nákupné maniačky z archívu. Joj, hej, keby ste chceli nákupné maniačky o móde, o nakupovaní, tak aj v Čechách sa dá pustiť archív Joj a nákupné maniačky. Veľa Češiek tam tiež sa zúčastňuje na tejto súťaže ako kvázi. Takže po takéto blbosti som pozerala ešte, ale správy a také... ani nie, už ani filmy v podstate, pozerám všetko cez internet. No a k tomu pritom sedím, hej, lebo my keď sme pozerali kedysi s mužom telku, tak veľká Valenda do Elka, my sme ležali. My sme ležali, hlavy sme mali spolu, spojené. My sa smiali, že robíme mozgové spojenie a pozerali sme v leže na telku. Vždy sme pri tom ležali. No a ako som začala pozerať internet a prestala som pozerať úplne telku, tak v sede. A teraz čo? Mám len tak sedieť tak som začala intenzívne štrikovať. Takže moje veľmi intenzívne pletenie vyplynulo z toho, že som mala voľné ruky. Pri tom ležaní asi ťažko poštrikujete, no možno ste niektoré také šikovné, že hej. Ja teda nie. To fakt, čo som ja preležala hodín pred telkou teraz, keď si to zoberiem, že to je taká strata času. No ale už je to preč, už to nevrátim. Takže pri tom sedení, pri tom počítači som začala štrikovať. No a samozrejme, nevedela som štrikovať tak, že sa do toho nebudem pozerať.
Takže samé jednoduché veci som robila a z hrubej priadze akrylovej na hrubých iliciach, aby to rýchlo išlo. A takže moje takéto intenzívne pletenie je fakt vedľajší produkt, možno niektoré ste sklamané, ale je to tak. A ja som taký človek, ktorý miluje logistiku pri práci. To znamená, že milujem zadeliť si čas úplne presne a využiť každú minútu na nejakú zmysluplnú činnosť. Nemala som to tak, ale ako sa zrýchľuje ten čas a ideme teda do toho lievika s tou našou mliečnou cestou, tak a s tou našou slnečnou sústavou teda hlavne, tak ja mám pocit, že naozaj potrebujem využiť zmysluplne každú minútu. A tak ma to nejako už pred rokmi chytilo, že teda využívam fakt všetko na to pletenie, ale ja nemám taký ten prístup, že si úplne vychutnávam ako veľa mojich známych a kamarátka Lenka z Belgicka, ona si vychutnáva ten proces viac ako ja, to je fakt. Ale mňa zase uspokojuje toto, že pletiem rýchlo, že pritom ešte niečo pozerám alebo počúvam. Často si púšťam hry na kryštálové misy alebo zvonkohru. Sú také zvuky zvonkohry. Alebo si pustím zvuky prírody, keď nie som momentálne niekde. Alebo čo milujem, keď spievajú veľryby. Aj to sa dá všetko nájsť na tom YouTube. Zadáte si zvuky mora, alebo si zadáte spievanie veľrýb, vyskočia vám. No, ale najčastejšie teda niečo pozerám o pletení, to samozrejme najradšej. Takže všetky moje pletené veci sú taký vedľajší produkt. A samozrejme milujem prísť aj v reštaurácii, aj všade a nemyslím si, že niečo iné by som prijala ako vhodnú náhradu za toto. Ale samozrejme, že milujem ja ten proces, ja nerobím vzorky, ale moja vzorka je celý zadný diel a ja milujem vidieť, ako to vyzerá, lebo ja som veľmi zvedavá. Ja mám takú nejakú nafarbenú vec, hej, alebo aj nejakú vec, ktorú nepoznám, vlnu, ktorú ešte nepoznám, alebo priadzu, ktorej zloženie som ešte nemala. Vymyslím si niečo a potom ja veľmi už chcem vidieť, ako to bude vyzerať v kuse. Takže ja si urobím celý zadný diel ako vzorku a potom to samozrejme často odložím a idem na niečo iné a potom mám nejaký projekt, ktorý idem jedným šupom, neprerušovane, jedným vrzom. Bola by som už mala dnes aj tento diel hotový, ale bola by som mala dnes už asi hotový celý pullover, len ja už som začala robiť vaše adventné balíky a vyrábam tam ešte hodne vecí do nich. Teraz ešte vlastne tam budú aj navyše tie darčeky pre dievčatá, ktoré si ho berú už v lete. A tým pádom som mala málo času na to pletenie a budúci týždeň tam do štvrtok už budem baliť, takže do stredy. Takže ja mám vlastne menej dní. No, ja mám vlastne menej dní. Nie, budúci týždeň celý. Super, to stíham. Budúci týždeň celý, to je 7 dní, 8, 9, 10, 11, dnešným 12 dní, s dnešnou nedeľou. Takže 12 dní ešte mám, tak budem ešte 7 dní intenzívne asi venovať tým adventným balíkom, čo stihnem za 7 dní. Uvidím. To bude ale veľmi intenzívne, takže neviem, ako to dokončím, ako to dopletiem. Budem sa snažiť pracovať nejakých 10 hodín iba denne a zvyšok, kým pôjdem spať alebo hneď po zobudení, keď si budem dávať s babičkou Myšou ránu kávu, tak budem štrikovať. Takže uvidím, ako to čo dokončím. Ja vám ukážem aj veci, ktoré si beriem samozrejme do Chorvátska. Chcem ešte natočiť tie videá, ktoré budete mať predtočené, takže vy ma budete vidieť, že som v kuchyni a ja už budem v Chorvátsku vtedy. A chcem to robiť preto, lebo nie som si istá, ako to tam pôjde, ale
ak tam nebude mať dobrý internet, to je ďalšia vec. Ak tam nebude mať ja dobrý internet, tak sa môže stať, že 3 týždne budete bez videa. A to by nebolo bohvie čo. No, to by nebolo bohvie čo, ale tak budem sa snažiť nejak ten... Vždy, keď môj muž príde, tak on tú sieť si tak nastaví na tom ubytku, že to ide celkom dobre. Uvidíme, no. Môj muž je vyučený lakierník, nemá maturitu, môj muž robí fyzicky celý život svoj a robí teda teraz šéfa lakovne, to je taký jeho najvyšší post. Ale môj muž je nesmierne inteligentný a jeho jednoducho nebavila škola, nebavilo ho študovať niečo, nejaké teórie, ale napríklad vie toľko vecí urobiť, ako keby bol ITčkár a vôbec, keď sa s ním, by ste sa niekedy rozprávali, ako je fakt veľmi, veľmi inteligentný a rozhladený, má oveľa väčší prehľad o tom, čo sa deje ako ja, ale ja teda zámerne to len nejak periférne okrajovo vnímam. Ale je veľmi šikovný, takže ja verím, že mi ten internet on tam nastaví tak, ako potrebujem. Vie sa dostať do rôznych nastavení a s tým by som sa asi nemala chváliť verejne a vie teda s tým niečo urobiť. A samozrejme nie je hacker, to absolútne nie, ale vie všeličo urobiť a bože, čo to ja zaskecam, že? Zlatí moji milí. No tak uvidím, ako na tej dovolenke, ako to všetko pôjde a dnes neviem, či motivačné okienko nejaké bude, asi nebude. Ja som chcela hovoriť o Slovanoch, ale to je tak téma na polhodinku a myslím, že to je téma na polhodinku. To je téma na polhodinku, keď to zbehnem, že absolútne okrajovo, povrchne a len tak, že z rýchlosti. Ale aspoň, aby sme pochopili, prečo sa dejú niektoré veci našim národom, prečo toto s nami robia naše vlády, aký to má zmysel. A tá odpoveď je v našej ale pravdivej histórii. Mojím koničkom je naša minulosť, minulosť zrovna tejto civilizácie, ktorá tu momentálne je, ale tá ozajstná a nie tá falošná, ktorú máme v učebniciach, lebo tam ako na každom šprochu pravdy trochu, takže nejaké zrnká pravdivé sa tam nachádzajú, ale časovo to je úplne inak a stredovek nebol pred 1000 rokmi, ale stredovek bol oveľa dávnejšie. Tie stavby, ktoré poznáme, historické, boli upravované dátumy, ktoré sú rímskymi vlastne písmenami napísané na vrchu, tak boli upravované a tie stavby sú oveľa staršie. A celé je to poprehadzované a poprekrúcané. O veľa rádoch sa hovorí, ako oni pomáhali ľuďom a neviem čo, ale nie je to pravda. Veľa zasa skupín sa haní a očierňuje a tí práve boli na tej svetlej strane a bojovali za to svetlo a za to dobro. Takže je to tak poprekrúcané, že ak to ešte verí tomu, čo sa učíme v dejepise, tak je asi hodne naivný, zvlášť pri tom, čo sa všetko objavuje, ale nechcem zabrdnúť do tejto témy veľmi dnes, lebo už budeme mať hodinku. Môj muž ešte spí, ja už som chcela zobrať kryštálovú misu, tibetskú misu, zase som zabudla aj minule. Ja proste si chodím po byte a každý deň si navibrovávam byt, raz za týždeň chodím, vydymujem s bielou šalviou a tak. Robí mi to dobre. No a potom tú misu odložím a ja na to video si to zabudnem zobrať. Ale keďže je dosť zavčasu, ešte je málo hodín, tak
Bojím sa, že by som muža zobudila tu fakt počuť všetko. Takže... ale do toho sa vrátime, do tej minulosti aj na Slovanov, lebo je to veľmi dôležité, aby sme to vedeli. A ak budete mať trošku čas, tak pri tom pletení si pustíte napríklad pardon, je na YouTube Pandora TV. Ja mám veľmi rada kanál Suene, je to český chlapec, ktorý sa dlho zaoberá týmito vecami a pardon, na čo to je? No, nevadí. Neokychla som si kameru, to je dobré. Ja už mám teraz vždy nachystanú predskovku. No, napríklad Martin Pávek, ktorý je vyštudovaný historik a skúma dávne civilizácie napríklad aj v Peru, ale teraz sa začal orientovať na Českú kotlinu, na Českú republiku. A je tam toľko pyramíd, máte v Čechách, máme nejaké na Slovensku, toľko megalitických stavieb obrovských je na území Československa, ktoré sú ale totálne zarastené, vyzerajú ako kopce, alebo sú zaplavené bahnom a sú teda hodne pochované, pohřbení pod vrstvou bahna. Ale naozaj, dokonca o histórii Slovanov mal rozhovor s jednou pani, je to Češka, ona býva na Slovensku, je to ale Češka a ona sa dlhé roky, 20-30 rokov zaoberá odhalovaním naozajstnej histórie a zvlášť Slovanov. A Tonik Baudiš je to a má s ňou rozhovor, 2 rozhovory veľmi obsažné a hlavne teda odkiaľ Slovania prišli, ako putovali po našej planete, čo sa s nimi potom nakoniec stalo a prečo, veľmi podrobne vysvetlené, takže chcem len vzbudiť vašu zvedavosť. A prečo je to dobré, aby sme to vedeli? Keď odhalíme to, na akom stupni vývoja my už sme boli na tejto planete, zvlášť my Slovania, tak zistíme, aké nám zobrali technológie. My sme nepotrebovali auta, pretože sme sa presúvali cez portály. Nepotrebovali sme ropu, čierne uhlie a tieto veci z našej matky Zeme. Fosílne paliva sme nepotrebovali, pretože my sme mali voľnú energiu z éteru. Éter je ďalší prvok, ktorý Mendelejev kedysi aj vynašiel, ale oni ho potom vymazali z tabulky periodickej, že? Takže éter bol ako prvá látka. No a tak ďalej a tak ďalej. A my keby sme vedeli, že aké sme mali krásne životy kedysi, a určite ste ich zažili aj vy, pretože nie sme tu inkarnovaní prvýkrát. A keď by sme si spomenuli, aké sme mali technológie, že sme boli mladí, zdraví, dožívali sme sa veku 300 rokov a odchádzali sme nie na choroby, ale keď sme si splnili svoju misiu, tak krásne, bezbolestne a bez problémov duša opustila telo a išla do ďalšej inkarnácie, kde to bolo potrebné. A keby sme si na toto všetko spomenuli, tak všetci ľudia, čo tu žijeme na tejto planéte, by sme chceli naspäť tie veci, ktoré nám boli zobraté. Oni nám ich zobrali. Skrátili nám život. Oni nám točú do hlav, že ako nám život predĺžili, ako nás udržujú, najprv nás spôsobia, aby sme boli chorí a potom s pomocou tabletiek a veľkého utrpenia a neviem čoho nám láskavo dovolia dožiť sa nejakých 70 rokov priemer, hej. Prepačte, vezmem soplik. Potom nám hovoria, že táto civilizácia je na svojom vrchole, technologicky, pritom to vôbec nie je pravda. A ak by sme si spomenuli, ako sme žili kedysi, aké to bolo vtedy fantastické, vyspelé, aký bol krásny život, tak by sme to všetci chceli
okamžite by takto sme zvrhli všetky vlády. To by proste padlo, to by išlo cak, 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 cak. A chceli by sme naspäť všetko. A tie veci sú tu, oni sú není zničené. Keď vidíte niekedy, čo archeológovia objavia, je nejaká zmienka, možno niektorí archeológovia naozaj, ja si myslím, že všetci patrajú po pravde, niektorí teda len majú odvahu niečo zverejniť, ale je niekde nejaká zmienka. Našli sa kostry obrov, našli sa takéto zariadenia, našlo sa toto, našlo sa tamto. Našla sa technológia, ktorú keď uhlíkovou metodou skúmali jej dátum, tak to je 50 000 rokov staré. A to sa niekde takto objaví po troške na internete. Potom samozrejme príde komisia, ktorá zváži, že toto nie je vhodné publikovať, to nie je vhodné, aby to ľudia vedeli. Tak to stiahnu, samozrejme objavy zabavia, ale oni všetky existujú. Tento systém a táto vládnúca skupina na tejto planete samozrejme o nich vie, o tých technológiách. A ja mám podozrenie, že ich ešte aj používajú. A jednoducho nám to nie je dopriaté. Potom tá zmienka, ten článok alebo to video, ktoré teda ten smelý a odvážny archeológ zverejnil, tak sa to zrazu stratí, že to nie je nič, úplne to zmizne z internetu. Ale niektorí ľudia už sú veľmi rozumní a natáčajú si to na video. Hej? Takže dajú oproti YouTube, oproti počítaču postavia mobil, zapnú kameru, si to nahrajú a tým pádom to môžu potom zverejňovať a takýchto videí je hodne, ktoré potom sa nedajú stiahnuť, stanú sa virálnymi a predsa len sa ku nám niečo dostane. Napríklad teraz boli odtajnené archívy ohľadom UFO, neidentifikovateľných vesmírnych objektov alebo lietajúcich objektov, neviem ako presne, aký je preklad. A veľa tímov už začalo spolupracovať. To odtajnenie bolo teraz niekedy v dubnu, v apríli, nedávno. A veľa vedcov už začalo, aj takých zavrhnutých vedcov, začalo skúmať tieto archívy. Je to práca na fakt na veľa rokov, je tam toho fakt neskutočne veľa. Ale už sa jednotlivé týmy na svete dohadujú a teda, nie že by sa hádali, ale snažia sa rozdeliť si určité oblasti a určité témy a preskúmavajú ich, prekladajú ich a tak. Takže dozvieme sa všeličo zaujímavé o UFO, o reverznom inžinierstve. Reverzné inžinierstvo je o tom, že inžinieri nájdu nejakú technológiu, ktorá bola pradávna, prastará, ktorá sa už nepoužíva a snažia sa ju obnoviť, zložiť, napodobniť a to sa volá, veľmi je to v kocke samozrejme, nie je to odborná definícia a volá sa to reverzné inžinierstvo. A ja jednoducho vás chcem len nabudiť, vo vás tú zvedavosť, aby ste si sami zistili a sami si našli veci. Netvrdím, že to naozaj na 100% všetko tak bolo, ako to vlastne odhalujú títo naši bádatelia. Sú to samozrejme len teórie, aj keď veľa z nich už je podložených dôkazmi. Ale spomeňme si na to, ako sme žili kedysi, aká civilizácia tu bola kedysi. A žiadajme to naspäť. To je tiež cesta. Takže ľudia sú nie zlí, ľudia nie sú zlí, ľudia sú dobrí, ale ľudia robia zlé veci zo strachu. Zo strachu zo smrti, zo strachu z biedy, zo strachu, že nebudú mať dať čo jesť svojim deťom. A preto, keď sa im aj darí, tak sa snažia nahrabať si, aby mali aj deti, aj ešte vnúčatá, aby mali z čoho žiť a všetko to pramení z týchto strachov. Aj hamižnosť, nenažranosť a teda tieto veci a ľudia preto aj podvádzajú, aj robia horšie veci, ale je to všetko zo strachov.
pokiaľ by sme zistili, že nie sa čoho báť, že na tejto zemi sú energie nevyčerpateľné, že my vôbec nemusíme znečisťovať zem plastami, pretože sú iné materiály, ktoré sú oveľa lepšie, ľahšie dostupné, nepotrebujeme drancovať túto planetu, keby sme na to prišli, tak ten strach padá. Keby sme vedeli, že tá zem nás uživí nie 8 miliárd, ale násobne viac ľudí sa tu môže narodiť a tá planéta nás uživí, tak by sa nikto nebal a všetci by sme to chceli naspäť a tým pádom by to bol absolútny koniec tohoto úplne šialeného Matrixu. A je to naozaj reálne. Green Deal je niečo tak zvrátené a úplne choré. Naozaj, ja vám odporúčam vypočuť si profesora Staňka. Veľa ľudí o ňom počulo, už veľa z vás o ňom počulo. Ten človek je génius. Bol veľmi úspešný, kým nezačal hovoriť pravdu v určitom období strašnej chrípky. Začal hovoriť pravdu a to sa teda samozrejme vládnucim nepáčilo, tak ho odstavili, ale on už je v dôchodkovom veku. Ale je to génius a krásne vysvetľuje našu situáciu, aj naše smerovanie. Veľa ľudí, keď ho počúva, tak sa bojí. Ja zase hovorím, že nemáme sa čoho báť. Máme dve cesty, uvidíme, tá civilizácia, čo si vyberieme. Ale jednotlivé reality my si vyberáme a vytvárame sami. Takže na tomto svete je 8 miliard realít. Naozaj každý máme svoju. Vy môžete prežívať šťastie, mier, lásku, zdravie, hojnosť a žiť absolútne šťastný život. A váš sused, od ktorého vás delí len jedna panelová stena, môže prežívať realitu vojny, utrpenia, choroby, nedostatku a všetky sračky sveta, zasa s prepáčením za výraz, sa na neho zosypú, ale naozaj to máme vo svojich rukách. Ja som už hovorila, ako začať, zase k tomu niekedy vrátim. A poviem vám niekedy aj o tom, ako naše emócie vlastne, to, ako emocionálne prežívame každý deň, nám určuje, aký bude zajtrajšok a ako bude pozajtra, ako bude o pár rokov, aký bude náš ďalší život dokonca. To si určujeme dnes, takže je to dôležité. Ale tieto témy sa tak rozvetvujú, že aby som to bola 20 hodín a povedala by som takýto malý zlomoček, je toho fakt neskutočne veľa. A keby sa toto učili deti od základnej školy alebo od materskej školy, tak sme boli všetci zdraví, dlhovekí a nepotrebovali sme lekárov a farmaceutický priemysel a nepotrebovali by sme ťažiť ropu, uhlie, plyn a tak ďalej. Žili by sme 300 rokov, mali by sme fantastické technológie a boli sme všetci šťastní a žili sme všetci v hojnosti. Keby sa toto učili deti na školách, samozrejme im treba zaplniť tie hlavičky plnou vatou, úplnými nezmyslami a blbosťami. Aby nemali oni už čas na nič iné, rodičov treba zamestnať, aby mali minimálne 2 práce, pretože potrebujú splatiť hypotéku, leasing na auto a občas teda chcú chudáci vypadnúť aj niekde na dovolenku, že lebo však celý rok sa naháňajú, druh nemajú čas. Kedy títo rodičia majú si čas sadnúť a hľadať našu naozaj ozajstnú minulosť, ozajstnú históriu, ozajstné dejiny a kedy majú učiť svoje deti meditovať alebo kedy majú sami meditovať. Systém dobre vie, čo robí. Poznáme to všetci. A keby som to začala rozoberať, tak sme tu fakt veľmi, veľmi dlho. Ale ja som nadhodila dnes zámerne tieto témy, bez toho, aby moje motivačné okienko malo nejaký jasný obrys alebo jasnú tému danú. Aby som vzbudila vašu zvedavosť. A ak máte trošku čas, tak miesto pozerania televíznych novín, aj keď viem, že polovica z vás minimálne už nepozerá mainstream, a viem, že minimálne 1/4
z vás už pozerá to, čo pozerám ja, lebo si o tom píšeme a zaoberá sa tými otázkami, čo ja a pracuje na sebe. No a tie ostatné vás chcem trošku povzbudiť, že namiesto hororu a namiesto napínavej kriminálky, ktoré nám veľmi znižujú vibrácie a podporujú naše choroby a naše stresy, tak pozrime si niečo z týchto kanálov, ktoré sa venujú osobnému rozvoju, ktoré sa venujú bádaniu, čo sa týka histórie a takýchto vecí. Ja viem, že tých informácií tam je veľa. Nie všetky sú úplne 100%, samozrejme. Niekto chce len sa zviditeľniť zverejňovaním nejakých senzácií, kde si ešte pridáva svoje domnienky a svoje nejaké vymyslené veci. Ale práve toto nás učí zasa naciťovať sa, zisťovať, urobiť si také nejaké čidlo v sebe, takú nejakú antenku, taký nejaký senzor a naučiť sa, čo je pravda, naučiť sa to vnímať tým 6. zmyslom, ktorý je nám utlmovaný od narodenia. Naciťujme a k tej pravde sa dopatráme určite. Takže ak som vás trošku, aspoň vás budila zvedavosť a pozriete si niektoré tieto alternatívne médiá, o nich volajú konšpirátori, ale konšpirácia, čo je to? Konšpirácia je teória, ktorá sa postupne rokmi stáva pravdou a pri ktorej sa zistí, že aha, tak toto naozaj bolo. Takže to sú konšpiračné teórie. Z teórie, ktoré postupom času vypláva pravda na povrch a zistíme, že boli naozaj pravdivé. Takže toto je môj výklad pojmu konšpiračná teória. Dobre, zlatička moje. Takže verím, že som trošku vás budila tú zvedavosť, že trošku budete aj vypátrať a si zisťovať. A to, že sa dozvieme pravdu, v nás nevzbudí strach, ani to nie je účel. Nemá to v nás budiť strach a obavy, ale práve má to v nás budiť nádej, to vedomie, že máme viac sily, ako o nás hovoria, že sme silní a seba vedomí znamená byť si vedomý sám seba, byť si vedomý svojej sily, svojej moci. Nebudeme v nemoci. Nemoc, sem nemocný, sem nemocná. Čo to znamená? Že nemám svoju moc, ja som dal svoju moc niekomu, alebo som ju stratila. Takže zoberme svoju moc naspäť, budeme zdraví, seba vedomí, budeme si uvedomovať seba a úplne inak sa nám bude dariť. Naozaj ten vesmír nám je veľmi nápomocný, on sa navibruje a on naciťuje naše vibrácie. My sa navibrujme na vesmír, zlaďme sa, zharmonizujme sa, zosynchronizujme sa a ten vesmír nám dá všetko to, čo z nás cíti, že z nás ide. To pozitívne, krásne a makajme. Čas sa kráti. Táto civilizácia je u konca, preto si treba vytvoriť tú vlastnú realitu a žiť v nej. A v nej prežijeme všetky, nech sa v tom Matrixe bude vonku diať čokoľvek, tak my keď si vytvoríme vlastnú realitu, tak nej prežijeme úplne v pohode, v zdraví a v hojnosti. Takže nakoniec motivačné okienko bolo také zvláštne, ale dúfam, že vám to niečo dalo. A ja keďže už končím s mojou terapeutickou činnosťou úplne, ja už vlastne nových klientov neberiem, takže ten príjem mne už sa zastavil. Ja už len dobieham a ja mám ešte zo pár sedení v júni, ešte zo pár sedení robím. Do týždňa mi vyjdú tak 3-4. Na dovolenke nebudem samozrejme, vôbec to mám pauzu. A v júni mi ešte pár ľudí dobehne a finito. A ja som sa rozhodla, že tieto veci, ktoré učím, alebo som učila teda
ľudí za peniaze, tak budú zadarmo vždy na konci. A prejdeme si asi celý ten proces spolu. Raz za mesiac alebo raz za 2-3 týždne uvidím, ako nám to pôjde. By som dala jednu tému. Ak to budete mať záujem, tak si podľa toho môžete ísť. Takže individuálne učenia a školenia skončili a individuálne procesy a individuálna pomoc a budem to robiť takýmto spôsobom. Takže kto nebude chcieť, môže si to vypnúť, to je úplne v poriadku, ale nebudem robiť ďalší kanálik na rozvoj osobnosti v žiadnom prípade. Ja to takto spojím. Ak to budete chcieť pozerať pletenie, len bude vždy na začiatku. Ako ho zaujíma aj niečo o tom, ako si zlepšiť život, ako byť zdravší, šťastnejší a žiť naozaj v hmotnej hojnosti, že budete mať dostatok peňazí, dostatok dobrých vzťahov, dostatok lásky, dostatok zdravia, lebo hojnosť toto všetko je, tak si môžete pozrieť potom aj druhú časť. A už zase som to pretiahla. Chcela sa zmestiť do hodiny. A zatiaľ ako svetlo dobre, vidno, že som začala naozaj zavčasu natáčať, takže idem vám to hodiť, idem vám to nahrať na YouTube. Ja to vlastne ani nepozerám po sebe, takže ja sa ospravedlňujem, ak niekedy sa pomýlim alebo niečo nepresne poviem, fakt nepozerám to. A mám už síce program stiahnutý v češtine na strihanie videí v počítači, lenže je to záležitosť, ktorá trvá dlho, fakt dlho. Ja to musím najprv pozrieť a potom, keby som tam chcela niečo ešte vkladať a to... No, proste, aby som možno 4 hodiny dvakrát do týždňa, 8 hodín, to je jeden pracovný deň, by som vlastne venovala strihaniu videa a myslím, že čas sa dá využiť lepšie a že nejaké nepresnosti, brepty alebo niečo, čo sa mi zrovna nepodarí povedať na prvú dobrú, takže mi odpustíte. A rozprávala som sa so synom a on mi hovorí, že aj mama, teraz je to moderné, čím surovšie video, tým lepšie, je to autentické, v pohode, no tak neupravujem si tam nič, takže najprv som nevedela ako a teraz viem ako, ale fakt sa mi do toho nechce. Ja verím, že ten obsah vám snad niečo dá v takejto forme, že to nie je také profesionálne, ale som ťažká amatérka, tak čo s tým? Aj v pletení som amatérka. Už nepletiem ani na zákazku, ani asi nebudem už, tak uvidíme. V každom prípade sa veľmi teším, že som zasa takto mohla s vami byť. Ja verím, že teraz toto video bude v stredu. Možno vám ukážem niečo, čo vyrábam, lebo okrem toho, že sa zaoberám adventnými kalendármi, tak veľa mi píšete, že by ste chceli projektové tašky a že dávno neboli, naozaj dávno neboli, nemala som na to vôbec čas. Ale popri tom, že sa venujem adventným kalendárom, dávam ich dokopy, tak sa vlastne venujem ešte tomu, že vám malujem aj na predaj zo pár tašiek projektových. Budú zase nové motívy, krásne, mne sa teda páčia, no tak zase aj. Ja mám 3, ukážem vám aj moje, ktoré mám ja odložené a ktoré teda nosím v lete rada. Tie vám ukážem a uvidíme, že no, ako to budem stíhať, ale rozhodne sa rada s vami uvidím v stredu a to už bude asi, uvidím, možno to budem natáčať v stredu večer a dám to vo štvrtok ráno, pretože to je štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, 4 dní a potom pondelok, utorok, streda. No, aby ste to mali tak v strede zhruba, tak to natočím v stredu večer a dávam to vo štvrtok ráno a potom zasa v nedeľu. Kým neodídem na dovolenku, tak ja ešte by som vám takto chcela dať do dovolenky 4 videá a ešte pred dovolenkou chcem vylosovať potom z posedení pri kavičke tú knižku od Stevena Westa. No, takže to je k tomu toľko a vaše výhry vlastne vaše výhry ešte nie sú poslané, pretože ja som sa vás pýtala, že či chcete si využiť to, že nebudete platiť poštovné a
že vám dám k tomu potom to, čo si kúpite a nebudete platiť teda poštovné odtiaľto z Rakúska, tak niektoré ste si chceli využiť túto možnosť a niektoré ste mi neodpovedali, takže tí, čo ste mi neodpovedali, tak vám balíčky pošlem teda s výhrou a potom, keď si budete chcieť niečo objednať, tak už si zaplatíte poštovné z toho ďalšieho predaja, takže tak som čakala týždeň vlastne, tak ešte som to neposielala, tak ja dnes to idem zabaliť, všetkým, ktorí ste sa mi neozvali a pošlem vám tie výhry. A ostatné dievčatá, no ste tam síce vlastne len dve, čo ste sa mi neozvali a ostatné dievčatá si chcú k tomu niečo priložiť, takže to je super. Treba to využiť, keď je taká možnosť bez toho poštovného. Samozrejme, keď niečo vyhráte, neplatíte si poštovné, to je blbosť. No, takže to už je naozaj všetko. Pane Bože, zase hodinu 20. No, ak vás teda to bavilo, tak sa veľmi teším. Ak vás to nebavilo, tak vás úplne chápem. Ak vás to nebavilo, tak už je to vypnuté a neviete o tom, že vás chápem. Nevadí. Majte krásny čas. Majme ho spolu, ten krásny čas. Ďakujem za to, že ste s nami v našej skupinke. Pletieme s Tvorilkou Vivou a babičkou Míšou. Dávate tam krásne veci. A ja vás chcem povzbudiť, keď aj upletíte niečo z inej vlny, z obchodu kupovanej, tak vôbec mi to nevadí, keď to tam dáte. Ja e-shop nemám, ja mám vlastne predávam len ručne farbenú vlnu, ale budem rada, keď tam uverejníte veci, ktoré napletiete z akékoľvek vlny kupovanej v obchode. A ja milujem tieto inšpirácie, takže chcem vás povzbudiť, odfoťte, nemusí to byť umelecká fotka, ja tiež nemám kto vie aké fotky. Dajte na vešiak, zaveste na dvere, alebo si to môžete odfotiť na sebe a keď nechcete, aby vás bolo vidno, tak si jednoducho to dáte bez hlavy. Alebo to nafotte len niekde naozaj na konferenčnom stoliku. Ja tiež nechodím do prírody fotiť. Les mám ďaleko bez auta, to by som išla 2 hodiny do lesa, 2 hodiny z lesa. To nemám až toľko času. Takže tie fotky naozaj nemusia byť úplne, neviem aké umelecké. Aj keď posielate krásne fotky, aj naozaj, že umelecké, to je super. Ale pokiaľ nemáte záhradu a nemáte to kde takto odfotiť, tak úplne v pohode. Ale ja som za každú inšpiráciu veľmi vďačná a často sa inšpirujem vami. Takže je to super. Takže nech sa potešia vašimi výrobkami aj iné dievčatá, nech sa inšpirujú. Tak ďakujem vám za to. Ďakujem za všetky lajky, za všetky odbery. Ja veľmi sa z nich teším a už sa blíži naša veľká oslava, takže urobíme party. A 10 komentárov vylosujem od začiatku roka k tomu, keď teda budeme mať tých 1000 odberateľov. No a potom už nemám žiadnu ďalšiu metu, takže to bude super, že ani neviem, prečo som si ju dala, proste. Každý chce mať 1000 odberateľov, tak hovorím si, keď budem mať aj ja, tak urobíme veľkú oslavu. Tak to bude fajn, teším sa na to. Ďakujem za vás, za to, že ste. A teším sa s vami na budúce. Ahojte.